Vitajte. V tretej časti série Iný pohľad sa pozrieme na voľby nového prezidenta Spojených štátov amerických. Som inžinierka Adriana Nemetová a v tejto sérii vám ponúkam pohľad na rôzne udalosti alebo ľudí, ktorý je iný nie preto, lebo som na vozíku, ale preto, lebo je to pohľad profesionálneho astrológa, ktorý bežný človek nemôže vidieť ani vedieť, ak sa to neučil. V tomto videu sa pozrieme na deň volieb, jeho energie, čo bude znamenať pre kandidátov na prezidenta, ako bude vplývať na ich zvolenie. No a samozrejme si pozrieme aj horoskopy kandidátov, ale teraz si povieme len toľko, ako sa prezentujú, respektíve ako ich vníma verejnosť. Budúceho amerického prezidenta sa pozrieme bližšie po voľbách. Voľby prezidenta budú 5. novembra. Je to deň In vodového kohúta, mesiaci Yang drevového psa a v roku Yang dreveného draka. Tento deň budú pôsobiť veľké energie, ktoré stavajú akýsi rámec pre všetky aktivity, ktoré sa budú vykonávať. Táto energia dňa priam vyžaduje, aby sa všetko robilo korektne, v súlade so zákonmi, čestne. Súčasne pôsobia dve celkom protichodné energie. Vidíme tu draka, to je nebo, vízia, budúcnosť, a psa, to je zase podvedomie, minulosť. V každom z nás. Aké to je zaujímavé, že podľa Tongšu kalendára je to uzatvárací deň. Čiže na jednej strane je to, čo chceme zabudnúť, uzatvoriť, zbaviť sa, a potom to, čo by sme chceli v budúcnosti. No a v prípade Spojených štátov amerických je to naozaj zaujímavé. Proti sebe stoja dvaja ľudia, Trump, Harris, ktorý reprezentuje to staré a ktorý to nové. Jeden už predsa prezidentom bol a chce byť znova, je to republikán. Druhý ešte nebol prezidentom, je teda nový, ale reprezentuje stranu, názory, smerovanie, ktoré tu boli aj doteraz. Jeden je starší, druhý je mladší. Jeden je muž, druhý je žena. Vidíte, tieto rozdielne energie sú nielen dni, ale aj kandidáti stoja na opačných póloch. Takže pozrieme si ich horoskopy. Kamala Devi Harris narodila sa 20. októbra 1964 v Oaklande. Bude mať 60 rokov. Tu vidíte jej horoskop. Hneď na prvý pohľad si možno všimnete, že stĺpec jej roku narodenia je akýsi povedomý. Áno, je to energia roku 2024 a každý z nás už má možnosť nej ochutnávať. Ale u nej dokonca vznikne tzv. Fudžin postavenie energii, ktoré posilňuje jej vlastné energie a je pre ňu veľmi priaznivé, ale neznamená možnosť víťazstva. Zvýšenú aktivitu drakov sme videli aj na Slovensku. Koľko drakov sa chcelo stať prezidentom Slovenska? To si môžete pozrieť v inom pohľade 1, 2. No ale tu vidíme horoskop veľmi inteligentnej, prirodzene múdrej, charizmatickej, cieľavedomej, pracovitej osoby, ktorá vie, kde sú jej hranice a vie, čo chce dosiahnuť a ide cieľavedome za tým. No ako môže vyhrať voľby? Tak v prvom rade sa musí spoľahnúť na ľudí, ktorí ju obklopujú. Ovšem nie len na priateľov, ale ona musí presvedčiť práve aj tých, ktorí zmýšľajú trošku inak ako ona. Pretože u nej sa aktivuje tzv. Kráľovská konštelácia, alebo zvykne sa tomu hovoriť aj zlodej bohatstva. A v podstate môže byť úspešná vtedy, keď sa spoľahne na spolupracovníkov, čiže nebude robiť sama. Nebude si myslieť, že automaticky patrí víťazstvo a bude sa vedieť podeliť o svoje úspechy. Donald John Trump
Narodil sa 15. júna 1946 v New Yorku, čiže má 78 rokov. Jeho rok narodenia je Young ohňový pes. Môžem o ňom povedať, že on vie svietiť ako slniečko, mať vždy dobrú náladu, nerobí rozdiely medzi ľuďmi, vie byť aj s každým kamarát, hlavne vie byť veľmi presvedčivý a ľudia majú pocit, že ako by im dával teplo, dobre sa cítia v jeho blízkosti. On sám je rád stredobodom pozornosti, vie byť žoviálny, bezprostredný. On dokonca veľmi potrebuje, aby si ho každý všimol. Má akúsi prirodzenú autoritu a zdá sa, že má nevyčerpateľnú energiu. No ale Donald Trump je Young ohňový pes, čiže trošku sa vymýka predstave o psoch. Je to taký netypický pes, lebo psa máme tendenciu pohľadkať, pomojkať, ale tohoto asi nie. Môže sa ho ľudia báť, nechcú ho nahnevať, lebo si myslia, že by ich aj zožal. Každopádne je to veľmi verný a oddaný tomu spoločenstvu, ktoré si vyberie. Vie ho ochrániť a všetko preto ho urobí. Nezaváha a skočí po tých, ktorí mu chcú ublížiť. Veľmi rýchlo vie odplatiť ublíženie, nebojí sa. Je ako divý pes Dingo, aj keď to možno niekedy neskôr oľutuje. Veľmi nerád sa prispôsobuje, bude to čierne alebo biele, nepozná kompromis. Je väčšine v pohybe, nepokojný, vynaliezavý. Aký má tento rok? Nož, on je v priamej opozícii s drakom a trošku mu to vlastne vťažuje aj to, že tento rok uberá z jeho bezprostrednosti, presvedčivosti. Jeho oheň trošku oslabuje. Ale každopádne pre neho je tento rok veľmi vhodný na zmenu. Ako môže vyhrať? Že on by mal využiť práve tú veľkú výrečnosť, šarm a vystupovanie, pretože mal by presvedčiť hlavne ženské voličky. No čo bude znamenať deň volie pre kandidátov? Tak 5. november, to je vlastne ešte energia predchádzajúceho mesiaca, pretože vieme, že v čínskom kalendári mesiace nezačínajú 1. Čiže je to ešte energia mimoriadne ťažkého mesiaca Yang, drevového psa. Ovšem pre Trumpa to môže byť výhoda, pretože posilňuje jeho vlastného ohňového psa a vzniká vlastne postavenie veľkoknieža Jupiter, ktorý vždy prináša darčeky, ale to, že aký bude ten darček, sa nikdy dopredu nevie. No a spojením Yangovej zeme a Yinovej vody vznikne oheň, čiže to bohatstvo, ktoré nám tu skoro absolútne chýba, trošku posilňuje. Čo to znamená pre nich? Tak Kamala Harris, ona sa musí spoľahnúť na voličov, ktorí možno s ňou nie celkom súhlasia. Bude musieť presvedčiť o svojej pravde. No a Donald Trump, ten tiež musí aktivizovať svojich sponzorov, lebo to sú pre neho jeho zdroje a musí presvedčiť ich o správnosti svojej vízie. Keďže skoro úplne nám tu absentuje oheň, tak nie peniaze budú rozhodovať. A keby ste chceli spoznať, aké sú vaše úlohy, ako viete prekonať čo najľahšie prekážku, na ktorú natrafíte, alebo chcete len poznať, čo sa vo vás skrýva, neváhajte ma kontaktovať. Mimochodom, elektronický kalendár pre úspech na rok 2024 je stále v predaji. Ďakujem veľmi pekne, že ste obetovali svoj čas a vypočuli si tento pohľad na voľby v Spojených štátoch amerických. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber
Čoskoro prídem s predpoveďou na mesiacin vodového kohúta, ktorý začína 7. septembra. Takisto pripomínam, že elektronický kalendár je stále aktuálny a až do februára 2025 je k stiahnutiu na mojej stránke www.čínskaastrologia.sk. Ďakujem za pozornosť.